This is where our Datsun 280Z is being repaired. Last time you saw some very bad and sad news because the sandblasting process brought some very nasty surprises. But again, the sun is shining, the sky is bright, and the owner is smiling again. Prišlo auto z pieskovania a prišlo sem do servisu. Páni tu začali pozerať, čo je vlastne zle na tom a je tu veľa miest, ktoré sú deravé, ktoré začali aj robiť. Samozrejme je to veľa roboty, ktorá ešte potrvá. Od predných nosníkov cez podlahy, zadné čelo, podbehy tiež niektoré časti, ale robota ide pomaly ďalej a pomaly ale isto. A medzi tým sa samozrejme v garáži babreme s mechanikou. Od riadenie je hotové, teraz robíme na McPhersonoch na tlmičoch, predná náprava je hotová, pomenené silent bloky, niektoré pomenené golové čapy, takže aj na tom poli sme sa pohli už ďalej. Ďalšie musíme dokončiť najprv teda po mechanickej stránky tie tlmiče, predok, zadok, s tým bude predná náprava komplet už hotová a potom zadná náprava tá je ešte celá vonku, tak tam ma čaká celá vlastne, tam treba silent bloky, vymeniť diferenciál, no kopa roboty ešte. No vlastne toto je 40-ročná guma stará, to je úplne tvrdé. Tyčky na stabilizátore pôjdu nové tiež, lebo to je tiež tvrdnutá guma. Toto sú síce nové silent bloky, ale aby bol set dodržaný, ktorý vlastne mám kúpený, tak títo pôjdu tiež von. Chcel by som vymeniť vnútro, teda za samosvor. No a potom samozrejme vymeniť vnútra tlmičov, pružiny nové, no a brzdy pôjdu, namiesto bubnov pôjdu kotúče dozadu.